Čaute ľudia, vítam z novej ochutnávky a v dnešnom videu sa ochutnáme 3 mundinky. Začal by som teda citronom. Takže, počkaj. Je to pripomína jablkový džús. No. Že je nejakých 2000 vzácnych kusov s bublinkami, ale bez bubliniek mi to nechutí, ale no neviem, no. Tak 5 z 10. Ta chuť je taká, ani nie že kyslá, to nie je ani citrón, to je proste nejaká jablková voda spojená, ja neviem, s 3 kvapkami citrónom a s nejakými chemikáliami. Mi nechutí, no. Teraz si dáme jablko aloe vera. Boha, to je... Že to nejak by tam bol mak, WTF. Citrónová vôňa by mala byť skôr tuto. A toto ja neviem, jaký makový drink. Ty vole, fuj. To mi jak nechutí. To nie je ani sladké, to je také s menším citrónom a aj ten mak je tam cíti, WTF. No neviem. Aloe vera originál. Na konci si aj dohodnotíme ceny. Toto je také jablko, WTF? Nie tak rovnako. To úplne tak isto vonia. Jablko vonia ako mak a tieto dve ako jablko. Bublinky tam fakt chýbajú. Vieš, tam sú tie bublinky možno lepšie. 6,5 asi. Tento ako asi tak najlepší. To mi fakt nechutilo. Ešte dáme zhodnotenie, čo sme získali.